Karel Jaromír Erben, Vrba. Preklad Ľubomír Feldek. Pri raňajkách na brieždení spýtuje sa mladej ženy. Pani moja, pani milá, vždy si pravdu hovorila. Vždy si pravdu hovorila, jedno si mi zatajila. 2 roky sme práve svoji, nenechám to na pokoji. Pani moja, milá pani, čo sa s tebou deje v spaní? Večer ľahneš zdravá, svieža. V noci údy mŕtvo ležia. Ani šuchu, ani buchu, niet stopy po tvojom duchu. Studené je tvoje telo, ako keby spráchnivelo. Ba, ani keď plače dieťa, jeho nárek nepohne ťa. Pani moja, pani zlatá, choroba tvoj život hatá? Ak je na príčine ona, dobrá rada ju prekoná. V poli mnoho bylín stojí, niektorá ťa možno zhojí. A ak v bílí nie to sily, zariekanie sa nezmýli. Zariekanie mraky vodí, v zlej búrke je spásou lodí. Zariekanie ohňu káže, skalu drví, draka zviaže. Jasnú hviezdu strhne z neba, ono vylieči aj teba. Oj, pane môj, milý pane, nepreceňuj zariekanie. Čoraz, komu súdené je, na to nikde lieku nie je. Čo súdička komu káže, ľudské slovo nerozviaže. Poslúcham na svojom loži aj bez ducha zákon Boží. Aj taká som v Božej moci, čo ma chráni každej noci. V spánku telo mŕtve zdá sa, ráno sa duch vráti zasa. Ráno zdravá sa dám k stolu, nechaj to na Božiu vôľu. Darmo, pani, mrháš slová, pán už iný zámer chová. Sedí baba pri ohnisku, leje vodu z misky v misku. 12 misiek v jednom rade, pán u baby na porade. Počuj, starká, ty vieš mnoho. Vieš presne, čo stretne koho. Vieš, kde sa čia nemoc rodí, kadiaľ smrtná žena chodí. Povedz mi, veď môžeš, Vary, čo to moju ženu kvári? Večer ľahne zdravá, svieža. V noci údy mŕtvo ležia. Ani šuchu, ani buchu, ani stopy po jej duchu. Studené je to jej telo, ako keby spráchnivelo. Ona žije vodne iba, lebo jej pol žitia chýba. Vodne žije s tebou v dome a v noci má dušu v strome. Pri potoku konča dvorov nájdeš vrbu s bielou kôrou. Žlté prútie rastie na nej. V tej je duša tvojej panej. Na čo mi je taká žena, čo je s vrbou zospolčená? Žena, tá nech so mnou žije. A vrba nech v zemi hnie. Vzal sekeru na ramená, odťal vrbu od koreňa. Sťažka spadla do potoka. Zašumela do hlboka, zašumela, zastonala. Sťaby matka skonávala. A pritom sa ešte krátko stihla obzrieť na dieťatko. Prečo bežia k môjmu domu? A na veži zvonia komu? To umrela tvoja žena, ako kosou podkosená. Pracovala zdravá, mladá, padla ako strom, keď padá. Stihla ešte vzdychnúť krátko a obzrieť sa na dieťatko. Oj, beda mi, beda, beda, ženu som si zabil teda. Zabil som si ženu krotkú, dieťa zmenil na sirotku.
Oj, ty vrba, vrba biela, vzala si mi, vzala veľa, polovicu môjho žitia. Čo mám teraz urobiť ja? Nenechaj ma ležať v prúde. Obsekaj mi žlté prútie. Daj ma rezať. Daj ma hlobiť. Daj kolísku zo mňa robiť. Do kolísky vlož dieťatko, nech neplače úbožiatko. Keď sa bude sem tam kývať, bude sa mu matka snívať. Prútie zasaď vedľa vody, tam sa mu zle nepovodí. Keď bude mať chlapec rôčky, bude rezať píšťalôčky. Na píšťalke zašvitorí, matka sa mu prihovorí.